Poďme! Zábočný! Poďme, Luky, poďme! Výborne, poď! Nevadí. Výborne, poďme. Tam sa šmíka hodne, dopojde karabín. Ty sa už hodil sem henta. Ivo, ideš! Alebo sa rozbehni tak, že tam pôjdeš iba na... Dobre. Výborne. Ivo! Poďme. Výborne. Futbalisti, to je nedivné. Poď. Poď, Perko, poďme. Výborne, Ferry, výborne, poďme. Poďme.